Keď ideš na dovolenku, nezabudni na cestovné poistenie. Čože? Možno ti pomôže aj môj prípad. Bol som na ostrove s rodinou. Čistúčká voda, úžasné pagáče škvárkové, víno. A mali sme tam taký zdravotný problém maličký, ktorý sme museli riešiť. Vôbec sme nevedeli, čo máme na ostrove robiť, kde hľadať nemocnicu. Poisťovňa nás krásne navigovala. Servis abnormálne nenormálny. Ktorú nemocnicu máme navštíviť, ako sa tam máme dostať. Nakoniec to nič vážne nebolo. Najväčšie náklady však boli s taxíkom. Na prepravu tam, na prepravu naspäť a všetky veci okolo toho. Do posledného eura to preplatila poisťovňa a tak som nemusel míňať peniaze z vlastných. A pomohlo mi to užiť si dovolenku v kľude, čiže ak si chceš uzavrieť cestovné poistenie dokonca, tuto dole máš link, môžeš to vyskúšať aj na tom linku, porovnať si ceny, alebo si určite cestovné poistenie uzavrieť, nezabudni na to.